Nekomentujem. Absolútne nekomentujem. Absolútne nekomentujem. Nie, nie. Nie, akože Erling mal som dosť asi už. Asi už som mal fakt dosť Erling. Akože sorry, ale keď toto nedáš, na to ťa tam mám proste a... Doslova v každom zápase dneska sme mali oveľa viac očakávané góly. V každom zápase. A prehral som 3. Rozumieš? Ako ja neviem, čo robím zle. Ale v každom zápase dneska sme mali viac očakávaných gólov. Hej? V každom. A 50% z nich sme prehrali.